Láska. Téma krehká pre nás všetkých, no o mnoho viac pre mentálne znevýhodnených ľudí. O tom, ako ju vnímajú a aké sú ich túžby, je nová. V poradí už šiesta inscenácia s názvom Raj alebo Láska je modrina divadelného súboru Stopy snov. V štúdiu vítam herečku Patriciu Jariabkovú-Garajovú. Pekný dobrý deň. Dobrý. A medzi nami je aj pedagogička a herečka Martina Jakubcová. Vítajte u nás aj vy. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste prišli. Divadelný súbor Stopy snov spája profesionálnych hercov z Komorného divadla Ticho a spol a zároveň v ňom hrajú aj klienti Domova sociálnych služieb Prima. O láske medzi znevýhodnenými ľuďmi sa hovorí stále viac v spoločnosti. Napriek tomu je to akoby stále tabu. Je práve táto hra istým odkazom týchto ľudí pre nás ostatných, že takto to cítime a takto to chceme? Maťka, ty si pedagóg alebo odborník. Vy nám to poviete tak z toho terénu, z tej praxe. Z toho terénu. Tak vlastne, ale súvisí to s tým, ako vlastne v divadle Stopy snov pracujeme. Že vlastne s tou témou vždy prídu naši herci. Takže ten prvotný impuls prišiel od nich. Viac menej je to vlastne téma, ktorá sa dotýka naozaj všetkých. A my sme sa aj tak aj trochu bránili, to aj v tých uputávkach vidno, že sme naozaj čakali, že čo z toho vylezie alebo nevylezie. Ale nakoniec tým, že láska, nedá sa povedať, že je to špeciálne téma, ktorá musí ísť mimo ľudí so znevýhodnením, alebo by o nej nemali vôbec hovoriť. Či to je odkazom pre diváka? Určite áno. Pretože sú tam obrazy, ktoré divákovi dali asi veľa poznania o tých našich hercoch a zároveň pre týchto našich hercov to bola také bezpečné miesto, kde mohli spokojne o tom hovoriť, rozmýšľať, lebo súčasťou tej prípravy, tej inscenácie práve taký pol rok, kedy naozaj veľa o tých témach hovoríme, veľa zisťujeme, že čo vlastne, kadiaľ by potom vo výsledku mala ísť tá inscenácia. A my vždy, či chceme, či nechceme, si uvedomíme zrazu, že my komunikujeme vlastne aj s tým svetom okolo tých našich hercov. S ich rodinami, možno s takým tým väčším prostredím a či chceme, či nechceme, vždy ho tak trochu aj edukujeme. A tu nás sme si presne hovorili, že možno, že ako ste vravili, je to stále veľké tabu. Oni stále o tom rozprávajú. Vždy sme sa k tomu dostali, pri ktoromkoľvek predstavení, vždy vlastne tá téma, tak ako ju všetci túžime zažívať, tak je to prirodzené. Takže sme sa k nej konečne dostali, len na druhej strane je to presne, ako ste vravili, veľmi krehká téma. Je to veľmi krehké aj pre nich. Pretože ako keby sa vyzlíkala cibuľa a čo je vlastne potom v tom jadre? Aby sme ho nezranili, aby sme hovorili o veciach tak, aby ich aj pochopili. V tomto predstavení sa prvýkrát stretávajú s tanečníkmi, s absolventami cirkevného konzervatória, ktorých priniesol náš režisér Robo Horniak a zrazu sa tá téma lásky pred ich očami objavuje ešte v ďalšej polohe, v ďalšom svete. V svete tanca, dotykov, iných ako symbolov lásky. Čiže máme psychologičku Janku Račkovú Vyskočilovú, ktorá veľmi pomáha aj vždycky po ruke, aby sme každú nejakú ránku alebo situáciu, ktorá môže skončiť nejak ťažko, aby sme ju vedeli ošetriť. Ja myslím si, že toto bolo najnáročnejšie predstavenie k tejto téme. A zároveň je to vlastne aj pre nás veľká výzva, lebo tá láska sa nás týka všetkých a to, že nemám znevýhodnenie, neznamená, že som nebola niekedy zranená, alebo som nezranila, alebo som zažila pravú lásku, alebo na ňu čakám. Takže vlastne to nebola len téma pre tých ľudí, ale vôbec tak všeobecne my si tam tiež odžijeme svoje príbehy a svoje situácie, aké máme s láskou alebo tak. Že je to láska ich očami, ale určite si máme z toho, čo zobrať aj my. Určite ste sa aj vy mnoho nového naučili pri tejto hre, ale zároveň aj klienti alebo dospeláci, ako ich vy im hovoríte medzi sebou. Čo ich v tejto súvislosti v téme láska trápi tak najviac? Akože v čom sa cítia tak najviac znevýhodnení, kde ešte máme teda medzery v našej spoločnosti, kde ešte máme čo robiť? Tak v takom prijatí, v takom tom základnom prijatí, možno aj v tých primárnych rodinách, že vlastne nie každý si môže ten vzťah zažiť a užiť tak, ako si ho užívame ostatní. Takže to je taká základná vec, aby vlastne dostali tú podporu od tých svojich najbližších. Čo sa týka nejakých takých možností, alebo ako si nájsť partnera, priestoru, tak to tiež súvisí s tým, akú má podporu. Že ak vlastne má tú možnosť žiť
svoj bežný život medzi svojimi známymi, zažívať nejaké obyčajné veci, chodiť do kina, do kaviárne, do mesta sa prejsť, tak tých ľudí proste stretáva a vie si tam proste nájsť nejakého priateľa, kamaráta a neskôr určite aj partnera. Takže takej tej základnej podpore potom v takom neodsudzovaní, že vlastne veľakrát sa ľuďom tá láska medzi ľuďmi so znevýhodnením až hnusí, čo je také veľmi pre mňa také smutné, že vlastne sa porovnáva, ktorá láska je pekná a ktorá láska už ako pekná nie je. A v tom základnom význame to je úplne jedno. Takže potrebujú podporiť určite veľmi. Ja zase ako mama ešte vnímam, že ja našej Michale chcem dožičiť lásku. Tým, že sme, toto bolo predstavenie, ktoré možno, že najdlhšie vznikalo, lebo sme sa s ním tak potýkali, naťukávali ho a vracali sme sa znova možno, že až 2 roky a stále sme to tak ako kreovali a overovali si, ale tým pádom aj oni o tom veľmi veľa rozprávali, prežívali to, vznikli tam zaujímavé situácie, aj vzťahy také, čiže ja som tá matka, ktorá dožičí lásku a bola by som veľmi šťastná, keby raz moja Michala mala svadbu a mala biele šaty a mohla ísť a povedať áno a ten jej partner by povedal áno bez toho, že by som rozmýšľala nad tým, že či bude zdravý alebo postihnutý, hoci predpokladám, že asi bude to človek, ktorý bude pre Michalu taký jej bližší, ale pre mnohých rodičov si myslím, že je to nepredstaviteľné, že ako keby mali tú stigmu, možno, že je to taká ako keby hanba, že mám postihnuté dieťa, tak nech zostane tá hanba iba v našej rodine. Ako keby, aby nemala prekročiť dvere, alebo ten prach. A tým je to o strachu. Je to veľmi a tým o strachu. Je to zrazu o strachu. A teraz toto vlastne by malo narušiť aj tieto, ako, že nebojte sa im dožičiť tú lásku, lebo aj vám prinesie možno ďalšiu radosť do vášho života. Lebo mnohí tí rodičia s týmto prechádzajú celým životom a nemá im kto toto povedať, že prestaňte sa toho báť. Ako máme niečo zaužívané v spoločnosti a podľa toho sa všetci riadíme. Ale potreba týchto ľudí hovoriť o tom a možno tá vnútorná túžba je naozaj silná, keď majú odvahu výjsť na javisko, čo ani ostatní by možno nedokázali a možno tie svoje pocity takto prezentovať. Vy už máte za sebou 2 premiéry v piatok a v sobotu. Aké sú pocity? Úžasné. Áno, už keď to je za nami, tak je to skvelé. No. Ale ešte pred týždňom, milý týždeň, sme mali generálkový a teda tam nám fakt lepilo. Áno, to bolo náročné. Ale vlastne je to presne, že tá prvá premiéra, alebo či to je nejaká verejná generálka, to prvé vystúpenie pred tým divákom je vždycky najťažšie. Pretože my potrebujeme vedieť, ako to odčíta ten divák. Že čo prejde cez tú rampu, ako sa hovorí. Sledujete tie reakcie z publika? Ja to nestíham, ale mali sme veľmi silné reakcie, veľa smiechu tam bolo, čiže to bolo veľmi fajn zrazu, lebo je tam veľa takých aj komických situácií. V podstate téma Romea a Julie je vlastne len témou, tak ako pri Malom princovi. Malý princ je len téma a vlastne všetky tie ostatné veci sú len takým ako keby hľadaním, ale tým, že je tam mnoho takých komických situácií, tak sme hovorili, a už je dobre, a už sa smejú. Takže aj pre naše decka to bolo veľmi fajn. Čiže myslím si, že veľmi dobre aj diváci prijali tie reakcie, to vlastne potvrdzovali. Možno, že najmenej plakali, ako si vždycky povedia, že tak som sa bála, že koľko budem plakať. A plakala? Neplakala som. Potom niektorí zase hovorili, že viete, my sme sa tak báli, ako to vy dotiahnete dokonca, že ako to tam skončí, že to je také tragické. Umierajú. A my tam vôbec o smrti sme ďaleko, široko. Čiže aj to, že vlastne každý je úplne ako prekvapený, že tá téma vlastne len ako keby rozcitlivý, alebo naťuka nám to naše srdiečko, ale tak by to malo byť. Túto hru Raj alebo Láska je modrina, to Raj je pravdepodobne tá slovná hračka z Romeo a Julia. Ano. Kedy budú môcť vidieť premiéru, reprízu naši diváci? 30.11. o 19.00. 30.11. o 19.00. A modrina preto, lebo láska nie vždy je len taká ružová a príjemná, ale niekedy môže aj zabolieť. Môžete mať toho aj modrinu. Viac už neprezradíme, pretože toto všetko budú môcť uvidieť na doskách divadla Ticho a spol na Školskej ulici aj naši diváci, tak veríme, že prídete. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu u nás v štúdiu a želáme veľa úspechov. Ďakujem. Dovidenia. Pekne. Ďakujem. Dovidenia.
O inscenácii Raj alebo Láska je modrina divadelného súboru Stopy snov nám porozprávala Patrícia Jariabková-Garajová a Martina Jakubcová.